V nasledujúcich kapitolách sa dopracujeme až k logotypu strany poslednej záchrany, ktorú tu mám teraz otvorenú len na ukážku. Si zatvorím a v tejto kapitole si pripravíme podklad, náš naskenovaný obrázok pre ďalšiu prácu pri prevádzaní logotypu do kriviek. Otvoríme si nový súbor v menu File, New a nastaveniami sa teraz nemusíme zaoberať. Pokiaľ by vyzerali nejak ináč, tak si nastavte ako print, pretože väčšina výsledkov pravdepodobne potom pôjde do tlače a dajte OK. Náš podklad a koleso na vytrasovanie si nájdete u seba na počítači. Pravdepodobne by ste ho mali mať v zložke SPZ, Assets, Scans a koleso na vytrasovanie a presunte ho do Illustratoru. A všimnite si, že ak kliknete vedľa, objekt označený nie je. Ak kliknete na neho, objekt sa označí. Takisto ho môžete označiť vybraním istej plochy, kde sa ten objekt nachádza. Nemusí to byť celá plocha, stačí aj malý rožok a objekt je označený. Keďže ja cez tento obrázok budem kresliť, nechcem, aby bol taký tmavý, tak mu nastavím určitú neprehľadnosť v paneli Appearance. Asi tak na nejakých 30%. To by mohlo byť OK. A prepnem sa teraz do panelu Layers, ktorý keď rozbalím a vidím tu, že sa tu nachádza nejaký linked file. Je to náš súbor. Ak je pri ňom farebný štvorec, znamená, že presne tento objekt je označený. Všimnite si, že ten štvorec zmizne a náš objekt môžem označiť aj kliknutím do prázdnej plochy, kde sa zvýrazní. Premenujem si ho na koleso na vytrasovanie a našu vrstvu si premenujeme ako podklad. Všimnite si, že náš objekt je stredovo symetrický. Túto vlastnosť budem využívať aj pri ďalšej tvorbe, preto si nájdem jeho stred. A v menu View si zapnem pravítka Show Rulers a pomocou Zoom si náš objekt znova priblížim, aby som na neho lepšie videl. A kliknutím na pravítko pritiahnem vodiacu čiaru približne do stredu kruhu. Takisto natiahnem aj horizontálnu čiaru. A tieto čiary sú vodiace linky, ktoré mi budú slúžiť k tomu, aby som vybudoval dobrú tú stredovú symetriu objektu. Všimnite si, že sa takisto objavili vo vrstvách. Sú v našej vrstve podklad. Celú túto vrstvu si zamkneme, pretože s týmto už nechcem hýbať. A všimnite si, že ak je vrstva zamknutá, tak sa tu objaví ikonka preškrtnutej ceruzky, čo znamená, že s vrstvou nemôžete pracovať. Preto si vytvorím novú pracovnú vrstvu, ktorú nazvem logotyp. Náš súbor si uložím v menu File a Save a uložím si do našej zložky SPZ, tentokrát už Design, lebo to už bude návrh a dám mu meno SPZ
logotyp wireframe ako drátený model. Dám OK. A v ďalšej kapitole si vytrasujeme samotný logotyp.